Kinoa, prosím. To je super, jak sú vyvážané tie ingrediencie, že ty sleduješ tie trendy o jedlách, že to není prekombinované. Veď je tam len jedna. To bola ironia, ty bobka. Kto z vás si myslí, že si to môže dovoliť? Nech si to posype šunkou. Ivetka, určite nie. A tá jednoduchosť nepokazí ten experiment? Už som to pochopila, tú ironiu. Ale nevieš, čo je experiment, že? Nevadí, ona to povedala, takže to chápe. Čo, Karolínka? Nie si hladná? A chápem, nechceš sa prejedať. Tak, zadok máš plosky, ale chápem, že riešiš tie boky. Čo? Vôbec ju nepočúvaj. Ja si myslím, že by si mala trochu nabrať. A chceš, aby ju teraz vyhodili, keby je tučná? Dobre, ja viem, že som tučná, áno. Vôbec nie si, len túto Linda je fajná intrigantská svinia. Vieš čo, ovládaj sa, naša východňarská kamarátka. Však modelka musí byť aspoň elementárne ladná. Ja že ovládam. Keby som sa neovládala, tak ti bodnem túto vidličku do krku. Hladne. Daj si, prosím ťa, trochu. Si úplne bledá. Sa prestanem ovládať. A ti bodne tú vidličku do krku? Už aj Alenka vie čítať medzi riadkami. U zajtra vás čaká vaša prvá prezentácia pre vedenie agentúry. A s jednou z vás sa rozlúčime. Napriek tomu, alebo práve preto, sa k sebe chovajte priateľsky. Skúste si viac pomáhať. Samozrejme, Adrián, však tie časy, keď si modelky dávali jedy do rúžov, to už sú dávno preč. Alebo si sypali preháňadlo do jedál. Hej, Ivetka, keď nasypeš nejaké modelke preháňadlo do jedla, tak jej tým skôr pomôžeš. Mm-hmm. Ty čo, Karolínka, šunka? Už nechaj. Prosím vás, ja si skoro myslím, že by sme mohli ísť večer niekam von normálne. Ja tu nechcem hrať žiadne hry. Ale zajtra je tá prehliadka. No, tak nebudeme piť. Ja... Máš problém? Nie, však jasné, pôjdeme, však život musí byť trochu aj zábava. Nie sme len tie ambiciózne šprtky. Však ja som na matfize mala samé jednotky a to som celý čas prežurovala. Prosím ťa, ja už som úplne prebodaná tým tvojim pohľadom. Áno, vyhrávaš boj o alfa samicu kontumačne. Bude to večer v pohode? Áno, jasné, však pôjdeme. Čo je to kontumačne? To nie je menia, to je asi nejaký športový výraz.